Pokračujeme záber 2-1, 4-22 minúte prebiehajúcej prvého polčasu so stavu 0-1. Bum! Ježíš! Ďuri, pohnúkli sa ti. Dobrá úvod. 24. minúta beží. 0-1 zostáva. Oliver, máš tam jedného hráča. Oliver! Brancovi kopať. Uha. Poď. Ne, to sami na wiki.
Pa će da ustojim, ne ustojim. Matuško, dobra. Dobra prenesenje, Erik. Juj! Aran, dobre prenesenje! Škoda. Da se ta djevija tam im dobeži. Sad ostalo 0-1. Poď, to je ona. To je ona, poď! Zákončenie! Dobre, škoda. Dobra, Hugo! Nahňaj. To je ono. Škoda. Matuško, poď. Stráži si. Matuš, dobrá práca. To je ono. To je ona! Poďte mu! Bum! Škoda, dobrá, roh, poď! 32. minúta. 0-1. Vyzerá to tak. Dobrá.
32 minuta, 0-1 dostava. Ešte. O, do zakončenia. Púme pravou. Zájený. Tá tretia minúta drží. Stále zostáva 0-1, kapitán. Čo môžu. Poď, poď. Dobrá. Teď musím zabrať. Dobrá se mi práca. Súdi minútu skôr, asi ti je zima. 0-1. Počas.